Ahoj, vítejte u dalšího dílu. Dnes tu mám Gabrielu Mačutek, profesionální networkerku, která pomáhá ženám budovat kariéru a finanční svobodu. Také se věnuje seberozvoji. Ahoj Gabi. Ahoj Davide. Gabi, kdyby ses měla ty sama představit, jak by ses představila? Co děláš? Tak, toho je strašne veľa. Ja som človek, ktorý robí viacero vecí, takže asi ti to neviem povedať jedným slovom, ale primárne sa venujem online podnikaniu, spájam ženy a venujem sa tomu rozvoju podnikania. A taktiež sa venujem oblasti beauty, takže je toho asi viac. Neviem, čo konkrétne je pre teba zaujímavé. Jo. Já myslím, že to rozebereme postupně. Já o tobě vím a zajímalo by mě, jak to vlastně probíhalo, že po střední nebo výšce, po škole prostě si šla pracovat a žít do zahraničí, konkrétně do Vídně. A já jsem si vždycky říkal, nebo dost často se mi děje, no tady v Čechách je to takový a takový. Jaký to je žít a pracovat v Německu? Ne, v Rakousku, pardon. Tak ja som na vysokú školu chodila vlastne do Českej republiky a myslím si, že asi ako nám všetkým po tej škole nevieme, čo chceme robiť, respektíve prajeme si nejaké to vlastné bývanie, ale nemáme na to prachy. Takže to bol aj môj dôvod, odišla som do zahraničia, odišla som teda konkrétne do Rakúska, do Viedne. No a ono je to vlastne, všetci si myslíme, že po tej vysokej škole, ako už niečo viem, mám ten titul a teraz to začne tá kariéra a budem zarábať tie veľké peniaze. Opak je realitou. Vy tam vlastne prídete a ja som teda prišla do Rakúska a nevedela som po nemecky. Takže to bola veľká výzva a povedala som si OK, kde začnem a samozrejme začala som úplne tou najpodradnejšou prácou, v ktorou začínajú niektoré celebrity, čiže práca v McDonalde, neviem, či sa to môžu hovoriť reklamy. A začala som vlastne úplne nejakým malým úväzkom, ktorý mi zaplatil môj nemecký kurz. Takže som začala robiť hranolky, zbierala som tie kelímky. No a postupne som sa vlastne vypracovala na vyššie pozície a išla som aj do ďalších firiem. Všetci si myslia, že to je wow, že to zahraničie, ale ten začiatok je určite náročný. A je podľa mňa oveľa náročnejší ako v rodnej krajine, či je to Slovensko alebo je to Česko, pretože si braný ako cudzinec, nie si ako domorodec alebo domáci. No jako cizinka si mohla být ale braná i u nás. Tím, jakože chápu, že jsme byli Československo a takhle, většina to už bere tak, Slováci jsou naši bratranci a sestřenice, dá se říct. Ale ty ses vlastně na Slovensku moc nezdržela, studovat si šla do Čech, pracovat si šla do Vídně. Tak ja si myslím, že je to o tom, ako sa cítiš. Akože ja sa necítim v Čechách ako cudzinec. Tým, že som aj študovala v Čechách, tým, že som žila pri hranici, že som ako decko vyrastala na tých českých filmoch, takže pre mňa to není nič a zároveň je to, stále rozprávam slovenčinou a tí ľudia mi rozumejú. Takže myslím si, že aj z tohto pohľadu, že si proste veríš v tej reči a samozrejme potom aj to tvoje vystupovanie je iné. Kdežto v tom cudzom jazyku si myslím, že všetci sme takí ako menej sebavedomí. A hlavne ja som bola, keďže som tú reč neovládala. No a to si studovala v Praze, nebo? Ja som študovala v Karvinej. Takže ja vlastne bývam na pohraničí s Polskom a s Českom, takže pre mňa to bolo bližšie, ako by som niekde študovala na Slovensku. No tak tam je možný, že Slovákům fakt rozumí, protože já se setkávám dost často s tím, že jim jako Češi pořád nerozumí a já jsem to nikdy nemohl pochopit, asi z toho důvodu, že jsem taky částečně Slovák a vyrůstal jsem tam, takže pro mě je to potom jako přirozený jazyk, ale a Karviná a takhle, tak asi tam je to v pohodě, no. Ale vím, že Pražáci ty jako dost často říkají, že Slovákům ještě pořád v dnešní době nerozumí. No. Asi je to presne ako hovoríš, že to o tom, že v čom si vyrastal a či sa tomu koncentruješ. Vnímam, že tie mladšie ročníky predsa už tú slovenčinu tak nepočúvajú, ale proste myslím si, že všetci 30 plus to ešte stále ovládajú. A je to vždycky milé a musím povedať, že tá čeština má vždycky nejakú výhodu na úrade, lebo pani povie, vy hovoríte po slovensky, takže nejdem to meniť a budem stále hovoriť po slovensky. Jakou výšku máš za sebou, když první práce byla McDonald's?
Je to náhoda, ale ja som vlastne študovala strednú školu, mám hotelovú akadémiu a moja vysoká škola je taktiež hotelierstvo a turizmus. Nie, že by som kvôli tomu šla do toho McDonaldu, ale skôr ten McDonald som volila pretože tie podmienky, pre ktoré tých ľudí brali, neboli také náročné. Že zobrali aj človeka, ktorý vlastne tú nemčinu neovládal, respektíve ovládal len v nejakých základoch. Čiže nemala som tam veľkú voľbu. Jasně, ale tam už se potom asi během práce v McDonaldu začala německy učit. Áno, začala som sa učiť a pre mňa bolo veľmi fajn to, že som nemala kolegov Čechov alebo Slovákov, čiže som bola nútená a zároveň chodila som na kurz samozrejme a veľmi ma v tom podporoval môj manžel, vtedy ešte priateľ, ktorý už po nemecky vedel a teda sme viedli aj tie rozhovory častokrát doma v tej nemčine, aby som si to proste čím skôr osvojila, aby som zase sa mohla na tom trhu tej práce posunúť ďalej. No super. Kam jsi směřovala potom? Nebo jak dlouho si u Mekáče vydržela? Bavilo tě to tam? A nebo si velmi rychle hledala možnosti, jak se dostat někam dál než k hranolkům? Áno, zostala som sa aj k hamburgerom, ale ja som vlastne pracovala tam asi 2 roky, jak si teda spomínam. A samozrejme, že tá vízia bola väčšia. Ja som veľmi v tom období pracovala na manifestácii, na tom vnútornom rozvoji, pretože keď žijete v zahraničí máte dosť času a trávite veľa času sám so sebou. Takže ja som čítala rôzne knihy, v ktorých bolo, že prajte si a manifestujte, chovajte sa tak, ako aby to už bolo. A neviem, tí z vás, ktorí ste niekedy boli vo Viedni, tak vo Viedni je jedna nákupná ulica, ktorá sa volá Mariahilfestraße a proste je to obrovská ulica, kde máte milión obchodov. A ja som mala jeden deň voľno a išla som po tejto ulici a vtedy, keď som začínala v zahraničí, fakt akože som nič nemala. Zarábala som vtedy nejakých 350 eur, môj kurz bol 320 eur, takže fakt som nič nemala. A veľmi som si priala, som videla vtedy nemenovanú značku, oni mali také krásne papierové taštičky, bola to proste taká parfuméria, ako tie ženy z toho obchodu vychádzajú a majú túto taštičku. A keď som v tej dobe vlastne nemala na nič, tak som veľmi túžila, aby som aj ja si mohla kúpiť ten svoj kúsok luxusu. A keďže som v tej knihe čítala, že máme sa už tak chovať, že to máme, tak som si hovorila, OK, ako by to mohlo ísť. Takže som vošla do toho obchodu a poprosila som tu pani, či by mi predala aspoň tú tašku papierovú. Pani sa na mňa tak divne pozrela a povedala, ja vám ju dám. Takže ja som si tú papierovú tašku zobrala, rozbalila som si ju, dala som si ju na ruku a manifestovala som, aké by to bolo mať tie luxusné veci. A vlastne, keď som do toho obchodu vošla, tak mi veľmi učarovali tie ženy, ktoré boli nádherne nalíčené, ktoré mali také tie nádherné sačka a značky a vravím si, toto je to, čo chcem robiť. Takže môjim ďalším cieľom v ten moment bolo, že chcem pracovať v parfumérii, že chcem pracovať so ženami, že chcem byť proste tá krásna žena s tým červeným rúžom, ktorá proste vonia a užíva si tú svoju prácu. Čo bol opak toho vtedy v tom McDonalde, kde smrdíte po hranolkách. No a splnilo sa ti to? Áno, samozrejme nešlo to tak jednoducho, takže som začala v tej firme pracovať na takých tých základných pozíciách, kde som vykladala tovar, kde som fakt ako robila holku pro všechno. A postupne som sa začala vypracovať do tej parfumérii a došlo to až tak ďaleko, že ja som to miesto fakt veľmi chcela. A ono sa uvoľnilo. Jedna proste kolegyňa odišla a ja som nevedela, ako sa na to miesto dostať, pretože ste v cudzine, nikoho nepoznáte. Tak som tú vedúcu odchytila na záchode, som si tam proste na ňu počkal, lebo to bola jediný priestor, kedy som jej mohla povedať, áno, ja tú pozíciu chcem a čo mi k tomu treba, takže som ju odchytila na vecku a povedala som, že by som si moc prijala, keby mi dala šancu a mohla by som tam začať. Takže som tam aj začala, ono sa to podarilo a postupne som sa vlastne z tej normálnej zamestnanky nevypracovala na vedúcu oddelenie a potom aj vedúcu toho obchodu. A mala som ten blazer, ten červený rúž a voňala som luxusnými značkami. Takže tohle byl ten tvůj zlom v tom, kde si třeba teďka. Áno, bol to ten prvý krok v tom, že som sa našla, čo chcem robiť. Že to nebolo už to gastro, ktoré pre mňa si myslím, že bolo dosť náročné. Myslím si, že pre každého je náročné, lebo všetci vieme, že v tom gastre ty robíš, keď ostatní oddychujú a to som vlastne z dlhodobého hľadiska nechcela. Takže skôr ma lákal ten obchod, ten predaj, pretože som komunikatívna a mám rada ľudí a
zameranie na tú kozmetiku, na to beauty, na to ženstvo mi dodávalo ako keby taký zmysel podporovať tie ženy, aby boli viac sebavedomé a dosiahli vlastne to, čo chcú dosiahnuť dennodenne. Ten make-up a ten výzor nám v tom dosť pomáha. Co ti ta práce v té prodejně kosmetiky, nevím, nezmiňovali jsme žádnou značku, co ti to dalo? Mne to dalo strašne veľa, pretože na jednej strane som sa naučila pracovať s ľuďmi, tým, že som postupne mala tú vedúcu pozíciu, tak som sa naučila zrazu riadiť ľudí, organizovať ich. To bola tá jedna stránka veci, taká tá byrokratická. A potom mi to aj veľmi dalo, samozrejme, obohacovalo ma to neustále v tej nemčine, pretože sme sa tam vzdelávali v rámci rôznych tých značiek a produktov. Ale dalo mi to aj ten kontakt s tými ľuďmi. Ja som tam vlastne pochopila prvýkrát, čo je to tá subjektivita. Stáli sa mi také dva príbehy. A jeden z toho bol ten, že vlastne prišla pani, ja som sa jej spýtala, ako jej môžem pomôcť, a pani povedala, že chce rtenku. A ja, OK, aká to má byť farba? A pani povedala, že to má byť oranžová. OK, tak som jej ukázala si všetky oranžové farby rtené, ktoré sme tam mali, rúžou. A potom vlastne pani odchádzala domov s hnedou. Tak si hovorím, OK. Takže to, čo tí ľudia povedia a nejakú tú predstavu, čo o tom majú, tak je iná, ako si myslím napríklad ja. To bol pre mňa taký prvý aha moment, ktorý som potom ďalej aplikovala do celého života. Si hovorím, OK, to, čo si ty myslíš a predstavuješ si pod tým, nemusí si predstavovať ten človek. A potom druhý bol asi taký ten najsmutnejší a zároveň najkrajší moment v tom, kedy si uvedomíte, že nie ste len človek, ktorý tomu zákazníkovi radí, ale že máte obrovskú dôveru, pretože prišla za mnou staršia pani, ktorá mi povedala, a ja som sa, teda špecializujem sa na parfémy, a ona mi povedala, ja mám rakovinu, ja necítim a vy budete teraz môj nos. Ja vám poviem, ako to má voňať a vy to nájdete. Takže to bola v ten moment taká obrovská zodpovednosť, pretože tá žena necíti, nemá čuchové bunky a proste chce po vás, aby ste jej našli ten parfém, ktorý ona má v tých spomienkach. A preto aj asi som tak inklinovala k tým parfémom, pretože tie vône majú obrovskú moc na nás a dokážu nás podporiť, či už nás prevedú do tej minulosti, alebo nám dodajú to, čo chceme z toho nášho charakteru vypichnúť. Takže asi tam to nejako vzniklo celé. Zistila si později, zda se strefila? Áno, a pretože pani sa stala mojou stálou zákazničkou a povedala, že to okolie potvrdilo, že je to, čo hľadala. Skvělý. Skvělý. No, očividně si nezůstala v této prodejně, někam tě to táhlo, nyní dokonce bydlíš v Čechách. Jaký to je vůbec žít ve Vídni oproti tomu žít u nás? Žiť v zahraničí, konkrétne vo Viedni. Viedeň je jedno obrovské internacionálne mesto. Čiže má to veľkú výhodu v tom, že vlastne nikto není domáci, všetci sme cudzinci a má to takú tú skvelú prímes všeho. Čiže také tie kultúry, máte tam obrovské množstvo náboženstiev, národov, kuchyní. Je to fakt skvelé. Je to ako keby ste cestovali po svete dennodenne. Ja to určite odporúčam každému si to zažiť, pretože veľmi veľa sa naučíte a hlavne sa naučíte veľa o rešpekte k ostatným. A mám kamarátky, ktoré sú moslimky, mám kamarátov, ktorí sú Indovia a vždycky mi to veľmi učarovalo tomu, akí tí ľudia sú rozdielni, ale zároveň rovnakí. Tá Viedeň vás naučí, si myslím, že takému tomu, že sa viete presadiť, pretože tá konkurencia je veľmi veľká. V tom meste už len to, že idete na autobus, chce pretlačiť lakte, lebo ináč sa do toho autobusu nedostanete, čiže vám to dá takú tú odvahu. A zároveň sú to aj výzvy dennodenné, kedy vlastne ten váš mozog, to som si uvedomila, až keď som sa tu presťahovala, pracuje na plné obrátky. Vy ste vlastne stále v tom uvažovaní. Metrom, kam sa dostanem, ako sa dostanem. Stále ten mozog pracuje v tom cudzom jazyku, takže vy už ani neprepínate do toho materského jazyka, ale vy už premýšľate tie vety. Po tých rokoch som si to vlastne uvedomila, že už uvažujem v tom jazyku a už doma sme sa tiež niektoré veci rozprávali sme v nemčine, lebo to bolo pre nás jednoduchšie. Lebo v nemčine máte skvelú vec, určite ste to videli niekde na Instagrame, oni tam tie slova spájajú, čiže to slovo je mega veľké a dokáže vám opísať význam. To jedno slovo vám opíše veľmi široký význam, čo je skvelé, čo napríklad slovenčina, čeština nemá. Takže je to rozdiel, je to fakt ako veľká taká výzva. Nazvala by som to, že to je taký ako keby rýchlo kurz života. Že vy sa naučíte veľmi veľa za krátku dobu.
No dneska tě teda živí online podnikání. Ano. Co si pod tím můžu představit u tebe? Ja teda online podnikanie pre mňa je niečo, kde nemusím byť pripiatá k nejakému obchodu, niečo, kde nemusím chodiť do kancelárie na jedno miesto, pretože som človek, ktorý miluje slobodu a rád cestuje. Takže to pre mňa nepripadalo do úvahy, preto som sa aj teda uberala touto cestou. Ja teda konkrétne podnikám v oblasti beauty. Už keď som žila v Rakúsku, tak som mala tú možnosť sa pripojiť k jednej firme, ktorá pre nás v Taliansku vyrába produkty. A ja teda, ako ste z toho príbehu pochopili, ja som teda skvelý predávač, mňa to baví. Ja vždycky toho zákazníka beriem ako najlepšiu kamarátku alebo známeho, ktorému chcem poradiť. A keď som sa dozvedela, že OK, je tu nová možnosť, ktorá, ja budem robiť to, čo ma baví, to, čo mi ide a bude to za oveľa lepšie podmienky a bude to hlavne na seba, kde už som nechcela zarábať tie 1000 eur pre nejakého šéfa, keďže my sme mali stanovené v tej práci, v tej parfumérii sme mali stanovené tabuľky, koľko ktorá značka musí zarobiť, čo bolo veľmi nátlakové, nie len pre nás, ale aj pre tých zákazníkov, lebo proste ty si to musel predať. A plus bolo veľmi demotivačné, že tvoja výplata bola stále rovnaká. Tak som si hovorila, OK, toto chcem robiť, ale bez toho tlaku. Takže som našla túto firmu, s ktorou som začala spolupracovať teda v nemeckých hovoriacich krajinách. Videla som, že to funguje, videla som, že ma to baví, videla som, že to má potenciál. Aj napriek tomu vtedy začala korona a vravím si, OK, ten biznis musí ustať aj toto, preto aj to online, aby nám to nemohli kvázi zavrieť. Tak som začala na tom pracovať, začala som sa rozvíjať a začala som z toho vnímať ten potenciál, ktorý to má nielen pre mňa, ale začala som si rozširovať tú distribučnú sieť, respektíve začala som sa tých ľudí naokolo pýtať, OK, je pre toto pre niekoho tiež zaujímavé, pretože nielen ja som bola v tej situácii a som v tej situácii, kedy vlastne chcem pracovať, ale nechcem byť zaviazaná na nejaké konkrétne miesto. No, o čem tahle práce, když to děláš takhle sama na sebe, jak to funguje, jak to probíhá? Musíš zháňať si nejaké lidi do týmu, nebo to děláš všechno sama? Tak ja sa koncentrujem prevažne na tie sociálne médiá, pretože si myslím, že je to skvelý nástroj. Nie teda na scrollovanie a pozeranie tých vtipných videí, ale myslím si, že je to skvelý pracovný nástroj už len z toho názvu sociálne médiá, čiže sa tam socializujeme a videli sme to aj v tých časoch korony, kedy vlastne sa ten život odohrával tam a odohráva sa aj teraz tam. Takže ja vlastne komunikujem s ľuďmi cez sociálne médiá, príde mi to veľmi prirodzené, myslím si, že to robí každý z nás, čiže tu pozerám to svoje okolie, vlastne či je tam niekde potenciál, či tí ľudia majú o to záujem. Ďalej tých ľudí vzdelávam, čo ma neskutočne baví, pretože si myslím, že bohužiaľ ten školský systém, alebo ja som teda nejaký 90. ročník, neboli sme pripravení na to, že sa bude dať podnikať online, takže dávam aj tým ľuďom tie nástroje k tomu, ako na to, aby sa na to sústredili, aby im to fungovalo. Samozrejme, tá firma nám zastrešuje aj produkt. Čiže ja si myslím, že je to skvelé pre všetkých, ktorí chcú podnikať a nevieš, kde začať. Proste OK, povieš si, mám nejaký talent, ale čo, aký výrobok, aký spôsob, sám vieš, robíš proste ten marketing rôznym firmám a je to fakt obrovská zmes rôznych úloh, do ktorých ty dennodenne ako podnikateľ vstupuješ a proste častokrát nevieš, do ktorej úlohy čo dať a vymyslieť. Nemáme teda talent na všetko. Takže ja vlastne tým ľuďom dávam už hotové nástroje, aby sa nemuseli starať o to vymýšľať nejakú marketingovú stratégiu, ale fakt si to len prebrali, celé to know-how a povedali si, OK, ja to chcem robiť takto, pretože to so mnou korešponduje, som komunikatívny človek, som introvert, mám rád predaj, mám rád vedenie ľudí, proste si z toho urobíš to svoje, aby to malo stále ten tvoj, taký ten footprint, ten tvoj otlačok, že toto som ja. Ja si myslím, že to pri podnikaní veľmi, veľmi dôležité. Nie sa zameriavať na ten produkt, ale hlavne na ten svoj branding, že kto som ja a čo tým ľuďom predávam. Lebo tak ako aj u teba, proste tí ľudia si ťa kúpia, buknú, pretože si im sympatický, pretože chcú s tebou spolupracovať. A to je ten rozdiel a vnímame to, že tých značiek a ten internetový obchod sa brutálne rozbehol za posledné roky a tá konkurencia je obrovská. Ale jediné, čo nás podľa mňa môže odlišiť, je tá osobnosť, ktorú máme, ju predať, ju ukázať tým ľuďom. Svým způsobem si teďka řekla to, co jsem měl v hlavě, že se tě chci jako zeptat, jaký to je na trhu vlastně beauty, kterýho je jako kolem strašně moc. Jo, jak moc těžký je to vlastně jako ostatním doporučovat tvoji značku oproti tomu, že
si můžou zajít do té drogérky nebo do nějaký parfumérky a prostě si tam vybrat nějaký i známější třeba značky, jako jsou Boss a podobně. Pokud jsou to i ženský mají vlastně. Majú aj ženské, áno, majú. Ja si myslím, že tá beauty oblasť je dosť podobná všetkým ostatným oblastiam. Ja si už myslím, že asi každá oblasť má dosť veľkú konkurenciu. Samozrejme, je to náročné, ale zase na druhej strane si myslím, že ani nie, pretože to, čo robíme, to odporúčanie, ktoré my bežne robíme celý život veľmi prirodzene zadarmo. Keď sa ja som teda není z Brna, a keď sa ťa spýtam po tom podcaste, David, prosím ťa, ktorú reštauráciu mi odporúčaš? Mám hlad, kde sa dobre najem, tak určite sa napadne nejaká reštaurácia, kde si ty jedol, kde si bol ty spokojný a ja tam pôjdem. Čiže je to taký ten veľmi prirodzený, tak je to aj s tou kozmetikou. Čiže každá kamarátka, každý muž, hoci kto v našom okolí, nezaoberám sa teda len kozmetikou, ale takým tým bežnou spotrebnou aj drogériou, sa ťa spýta, OK, máš krásne vyčistené okno, čo na to používaš? Máš pekné pery, čo na to používaš? Máš peknú pleť, alebo trápia ma, neviem, akné, čo mi na to odporčíš? Tí ľudia sú v dnešnej dobe veľmi preinformovaní, tých informácií ide z každej strany na strašne veľa a to, že ja za tých ľudí tie produkty vyskúšam, môžeme to nazvať aj tak jemne akože influencing. Neviem, nechcem do toho môcť ísť, či tí influenceri sú úprimní. Tvária sa tak, to zase je úplne iná téma, ale ja tie produkty vyskúšam, urobím si na to svoj názor a vlastne ja predávam tú recenziu svoju, ten svoj názor, ktorý tým ľuďom ušetrí veľmi veľa času a peňazí, pretože určite mi dáš za pravdu, sa ti niekedy stalo, že si išiel hľadať nejaký produkt do drogerie, ja neviem, na mastný fľak poviem. Niečo si zašpinil oblečenie a teraz nikdy si to predtým nepoužil, ideš do toho obchodu, ideš za tou pani, ona ti niečo doporučí a ty dúfaš, že ako fakt ti to doporučí, že to má vyskúšané. Lenže, čo v prípade, napríklad pri online obchodoch, kde tam tá pani nie je. Ty máš teraz, vybehne tá stránka, je tam 2000 produktov a ty si povieš, OK, je potrebné niečo na fľak. Nemáš šajnu. Proste nemáš. Koľkokrát sa mi stalo, že som kúpila vec, ktorá absolútne nefungovala, takže skončila v koši. Takže koľko peňazí v koši skončilo, by som sa možno už dostala na malé divy, ale tým, že vlastne ja ten produkt vyskúšam, že fakt ako ty ma poznáš, takže ako by som sama sebe urobila problém, keby som ťa oklamala a poviem ti, vieš čo, máš ten flag na tom oblečení, toto mám, donesiem ti to, alebo ti to objednám, vyskúšaj to, fakt to funguje fajn a ešte to môžeš použiť na viacero veci, tak ušetrím tebe čas, ušetrím ti peniaze, ty budeš spokojný a zase mi môžeš ty doporučiť niekoho, kto má ten istý problém s tým flakom na oblečení. Čiže áno, tých produktov je veľa, ale je málo tých spôsobov, ako je to tým ľuďom uľahčiť. Lebo proste nemáme čas. Behneš, chceš hneď. Toho času je veľmi málo. Takže ten odporúčací spôsob je skvelý v tomto, že ti šetrí ten čas aj peniaze a zároveň je aj skvelý pre tých ľudí, ktorí s tým spolupracujú, pretože im veríš. Je tam tá dôvera. Čo napríklad na tom Kylie Jenner, či jak sa volá, nepoznáš, ako jasné, že to všetci vychvália, lebo je to trend, ale či to fakt je, nevieš. Stává se ti i to, že nebo žádná firma podle mě nemůže všechny produkty mít prostě top, všechny lepší než prostě ostatní, že jo. Vždycky se to nějak jako doplňuje, mají nějaký vlajkový produkty, pak běžný a podobně. A když se tě takhle někdo zeptá na flag a ty víš, že ten váš produkt na to jako nefunguje, posíláš ho jinam, nebo jak to řešíš? Určite v tomto s tebou súhlasím, jasné, že nemôže byť všetko dobré a skôr by som to otočila, že ono nie každému to musí vyhovovať. To, že napríklad, hlavne čo sa napríklad týka pleti, hej, každý z nás to má úplne iné. Takže to napríklad, čo mne funguje, nemusí tebe, ale ja vychádzam z tej svojej skúsenosti, samozrejme, keď to tebe nebude fungovať, nájdeme nejaké riešenie, ale pokiaľ ja viem, že ten produkt nefunguje tak, ako by mal, poviem ti to dopredu, poviem ti, pozri, ja som to s tým nevyčistila, možno som to zrobila blbo, možno ten flak bol nejaký iný, ako máš ty, môžem ti to dať vyskúšať, uvidíš a predsvedčíš sa sám. Keď proste viem, že mám napríklad niečo iné vyskúšané, čo na to lepšie a je to aj niekoho iného, doporučím ti to, pretože ide o tú úprimnosť, lebo ty za mnou prídeš, pretože očakávaš tú úprimnosť. A mne nič neprinesie, keď ti ako napchám to jednoducho niečo, čo ako nefunguje. To si skazíš ako celý ten obchod, ako keď predávate, neviem, budete mať nejaké pekárstvo a predáte tam nejaké koláčky, ktoré budú poza ruke, ako to vám za to nestojí. A to meno sa oveľa horšie očisťuje, ako to pekárstvo potom predáte a premenujete. Ale keď vy niekomu niečo zlé doporučíte, tak to stojí vaše meno.
A zároveň aj tie informácie ja podávam ďalej, tých ľudí školím ďalej. Čiže to není, že len ja a nejaký môj okruh mojich zákazníkov, ale proste tých partnerov mám stovky a oni to posúvajú ďalej zasa tú svoju skúsenosť. Čiže tam by sa to potom zle rozvinulo. Takže určite zakladať si na úprimnosti. No, to já bych teďka přešel možná od mastných fleků spíš k něčemu, co je příjemnější. Když jsem slyšel tvoji přednášku o vůních, o parfémech, což je to, na co se specializuješ, si říkala, nebo dřív bývalo, teďka asi taky, že jo? Ano. Myslím si, že jako ty parfémy, prostě to je tvoje vášení, že tohle z toho jako jedeš ve velkým. A mě tam zaujalo jako několik věcí a třeba už jenom ty tipy na to, jak si parfém vybírat. Jak by si lidi měli parfém vybírat správně? Protože já, když přijdu do někam, já teda parfémy zas tak moc jako nepoužívám, hlavně protože s mojí partnerkou je těžký vybrat, no musí to vybírat ona, protože když já něco vybírám podle sebe, tak to všechno smrdí pry a podobně a hlavně když to není přírodní, tak to je taky jako takový. Tak jak si jiný lidi, když přijdou do nějaký parfumérky, protože mě z toho většinou bolí pak hlava už, jak to udělat správně? Tak ono už, ten problém nastáva v tej parfumérii, pretože ako hovoríš, ty už tam vojdeš a ono to už vonia. Ja mám túto vôňu v nose dlhé roky. Vždycky, keď som vošla do práce, tak už som proste vedela, OK, som v práci. A ono, keď si vyberáte parfém, chceš počuť asi všeobecne. Určite odporúčam, buď si teda ten vzorček zobrať, pokiaľ tam tá možnosť je, alebo pokiaľ ten parfém vyberáte pre seba, tak si ho aplikujte na pokožku. Na tú pokožku ho aplikujte a choďte preč z toho objektu, z tej parfume. Najlepšie ísť niekde von. Dajte tej vôni čas, minimálne 15 minút, aby sa vlastne krásne prepojila s tou vašou pokožkou, s tým vašim vlastnou takoutou vôňou, tým pyžmom. Hlavne tú vôňu, prosím vás, nešúchajte, čiže žiadne toto. Proste strieknite ju na tú ruku, najlepšie na zápestie a nechajte ju žiť svoj život 15 minút. Pokiaľ tú vôňu vyberáte pre niekoho iného, tak odporúčam papieriky. Určite v každej parfumérii sú papieriky, opäť nastriekam papierik, nechám to na pokoj a odídem odtiaľ a zase nechám tomu 15 minút. Čiže takéto prvé, nevyberajte to v tej parfumérii, pretože už je tam veľa vône a ovplyvní to ten váš nos. A ešte taký tip, nikdy si nevyberajte parfém na základe toho, že sa vám páčil na niekom inom. Je strašne veľa faktorov, ktoré ovplyvňujú tú vôňu a nemusí sa vám páčiť na vás. Čiže fakt, pokiaľ si vyberáte parfém pre seba, dajte si ho na pokožku, dajte tomu čas, choďte domov, vyskúšajte aj tú výdrž. Ako dlho mi to vydrží? Neviem, ste typy, ktoré sa prestriekavajú čo 3 hodiny, ste človek, ktorý, ja napríklad sa nastriekam ráno, predtým ako sa oblečiem a chcem, aby ten parfém vydržal do večera a potom večer si to zasa, keď niekam možno idem, si to môžem zasa vrstviť, keď nikam nejdem, tak sa idem sprchovať. Čiže asi toto by bola taká tá najzákladnejšia, najjednoduchšia rada. Co to třeba ovlivňuje? Tú vúni. To, že to u každého vonia ináč? Typ pokožky. Či máš mastnú pokožku, či máš suchú pokožku. Častokrát sa stáva pri tých suchých pokožkách, že tá vôňa sa stratí. Predstav si to, ako teraz nejdeme úplne do chémie, ale proste tá vôňa sa nemá na čom zachytiť. Tie vône, ktoré sú bežne dostupné v drogériách, v parfumériách, obsahuje veľké množstvo alkoholu a vody. Tá esencia, ktorú obsahuje, je taká nižšia. Čiže ten alkohol, ktorý na tú suchú pokožku je tam, ako keby nemá čo zachytiť. Čiže ak tvoja kamarátka, kolegyňa má iný typ pokožky ako ty, bude to voňať ináč. Ďalej veľké hľadisko hormóny. Čiže staršie dámy, mladšie dámy, či majú menštruáciu, či nemajú menštruáciu, či sú tehotné. Ďalej tam môže to byť, veľkú rolu zohráva aj zima, aj leto, čiže to počasie, či si človek, ktorému je stále zima, či je teplo, to tiež závisí o tom, ako sa tá vôňa bude uvoľňovať. A v konečnom dôsledku aj berieš v potaz to, aby sa to páčilo tebe. Čiže ja vždycky pri tých, keď robím poradenstvo v rámci tých vôní, tak snažím sa vždycky ženy, mužov, viesť k tomu, aby nad tým príliš nepremýšľali a aby skôr dali do toho taký ten inštinkt a tú intuíciu, kedy si čuchneš k tomu, vždycky nepremýšľajte nad tým, čuchnite si k tomu a povedzte si, áno, to som ja. Takto chcem voňať, toto chcem vysielať navonok pre tých ľudí.
A vtedy to je tá pravá vôňa. Lebo proste ty to budeš nosiť a tebe to musí sedieť a je to ako tvoja druhá pokožka. A je v poriadku to meniť, je v poriadku si to prispôsobovať, pretože má to tebe dodávať to, čo chceš. Takže pre niekoho je to sebavedomé, pre niekoho je to kľud, niekto mi povie, že hľada vôňu, ktorá je čistá. Čiže niekto chce voňať čistotou, ale zasa každý si pod tým predstavuje niečo iné. Gabi, ty jsi mluvila o tom, byla jsi zaměstnaná, teďka podnikáš. Jaký v tom vidíš rozdíl, co ti to dalo, v čem je to jiný? Dělat vlastně podobnou věc, ale teďka jako podnikání a ne už jenom podnikým. Ono to bolo pre mňa veľmi obmedzujúce. V tom, že samozrejme finančne je jedna vec, ale skôr z toho hľadiska, že ja som nemohla byť nikdy s rodinou. Tým, že si v zahraničí, samozrejme si ďalej a ako to v tom obchode býva, vtedy, keď je to, keď sú všetky tie sviatky, tak proste ty si musíš v tej práci byť. A keď máš tú vedúcu pozíciu, tak tam musíš byť, aj keby si niekoho zaskakoval. Čiže to bolo pre mňa obrovské obmedzovanie slobody, kedy vlastne som nemohla na Vianoce byť doma, nemohla som byť doma na sviatky, proste som mala jeden deň voľna, kedy som bola rada, že som bola rada a kedy ti tak asi ostane minimum času. Takže ja som vedela, že touto cestou nechcem dlhodobo ísť, že nechcem byť proste otrokom pre niekoho, ktorému, svojmu šéfovi, ktorý do Nemecka chodil do práce vrtuľníkom, ale chcela som proste pracovať pre seba, pretože som presvedčená o tom, že som človek, ktorý je šikovný, ktorý je z tej kategórie tých dričov, ktorý dokáže v práci veľmi veľa urobiť a uvedomila som si, že keby som tie veci, ktoré som dokázala robiť pre tých zamestnávateľov, robila pre seba, tak už by som mohla byť niekde inde. Ale ja som nevedela, čo chcem robiť. Takže vďaka tej skúsenosti v tej práci, kedy som robila v tej beauty oblasti, si hovorím, OK, toto je vec, ktorá ma baví, ktorá mi ide, tak keby bolo niečo také, niečo som ani nevedela, že niečo také je, tak to by ma bavilo. Což teď si našla a pomáhaš k tomu to najít ostatním. Áno, pretože ja som vlastne z rodiny, kde moja mama odišla do zahraničia, keď sme boli mali, pretože je to oblasť, v ktorej nič nie je toľko veľa pracovných pozícií a myslím si, že v dnešnej dobe veľa žien žije niekde vo vesničke, niekde na okraji mesta, ja neviem, v severných Čechách, niekde, kde tie príležitosti nie sú. A vidím to, že veľa žien samoživiteľiek, ktoré musia sa obracať a klobúk dole každej matke, ktorá sa teda rozhodne mať dieťa a ktorá sa o neho stará, chce mu samozrejme doprať nejaký normálny život, nejaký životný štandard, tak bohužiaľ v tej práci je od nevidím do nevidím a zároveň si myslím, že tie ženy sú stále veľmi znevýhodňované. Bohužiaľ, tie platy nie vždycky sú také rovnaké pre mužov aj pre ženy. Ale čo je to najdôležitejšie vlastne, že oni v tej práci sú, že dochádzajú a že veľmi toho času veľa investujú už len na to cestovanie, ktoré samozrejme má so sebou spojené aj náklady. A ja keď som prišla na to, že existuje cesta, kedy ja nemusím nikam cestovať, kedy som ja sám sebe pánom, samozrejme pracuješ a pracuješ dosť, ale tie podmienky pracovné sú úplne niekde inde, tak som si uvedomila, že aha, to je skvelé. A prečo by nemohli tú šancu mať aj iné ženy, iní muži, iní ľudia, ktorí proste to majú tak ako ja. Že sa nechcú sťahovať z tej krajiny, že sa nechcú sťahovať do veľkého mesta, kde tie náklady, myslím si, že aj v Čechách, aj na Slovensku sú veľké, kde proste stojíš v kolone. Dneska sme tu už len išli do Brna proste. Jak dlho? 20 minút cez mesto. Takže vtedy mi to vlastne docvaklo, že toto je budúcnosť. Proste ostať tam, kde som, žiť si na tej vesničke, ja neviem, chovať si slepice, ovce, prasata, čo chceš, alebo žiť v tom rodičovskom dome, žiť s tou rodinou, s tými deťmi, s tými rodičmi, babičkou a nie sa stále naháňať za tou prácou. Že už to nie je potrebné, že je tu tá iná možnosť. Ty říkáš, nebo mluvíš o tom, že tím chceš pomoct hlavně ženám, které jsou třeba odřízlí od toho velkoměsta a takhle, ale mně přijde, že, nebo aspoň u mě, to je tak, že se potřebuji s těma lidma potkat i osobně, že jo? Což ale ten online vlastně, a hlavně na nějaký vesnici, nemusí tolik umožňovat. A případně jako ty vesnice mají samozřejmě omezený počet jako lidí, je to menší a tím pádem růst na té vesnici může být těžší. Nebo jak to vnímáš? Ja to vnímam, že vlastne je úplne jedno, kde si. Či bývaš vo vesnici, alebo sa teraz chceš presťahovať a žiť pri mori, pretože
všetci tí ľudia sa koncentrujú na sociálnych médiách. A pokiaľ máš internet, máš mobil alebo notebook, pracuješ čím chceš, tak vlastne tie dvere máš nielen otvorené v tej tvojej krajine, ale celosveto. A plus, čím viac jazykov vieš, tak sa vlastne s tými ľuďmi konektuješ celosvetovo a ukázala nám to aj tá korona, že sme tam nemali tú možnosť sa fyzicky stretávať, ale tie vzťahy prebiehali. Samozrejme. Ten fyzický kontakt a tento fyzické stretnutie je niečo nenahraditeľné, ale je podľa mňa rozdiel, keď ty musíš do práce fyzicky ísť do nejakého korporátu od pondelka do piatku, vysediť si tam 9 hodín, alebo proste stretávať sa s tými ľuďmi online, tak ako to robím ja, a napríklad sa rozhodnem, že OK, raz za mesiac toho človeka chcem vidieť live a dať si s ním kávu a prejdem do tej Prahy, alebo do toho Brna, alebo do toho najbližšieho mesta a urobím si z toho ten výlet. Že skôr ide o tie dennodenné činnosti a ja som sa naučila aj pracovať tak tie stretávania online a ako môj mozog to dosť vyhodnocuje, ako keby sme sa stretávali aj naživo. Ja napríklad si s tými ľuďmi dám stretnutie, dáme si kafe, on si uvarí kafe, ja si uvarím kafe a vidíme sa. Ako ten tvoj mozog to vníma, možno necíti úplne tú energiu, ale dosť tej neverbálnej komunikácie, z tej verbálnej, keď toho človeka vidíš, je to presne takisto, ako keď teraz sedíme my dvaja oproti sebe. Čiže ja si myslím, že tam možno troška u niektorých ľudí predsudky, možno aj tá veková kategória, samozrejme aj ja som s tým bola, že pre Boha, ako sa toto dá, ale potom, keď si na to zvykneš, tak prídeš na to, že tá efektivita je obrovská, že je to fakt skvelé, že ťa neobmedzuje, či vonku je kalamita, či prší, či sneží, či je tam 30 stupňov a práve aj to, že pre tie matky to vnímam veľmi, že nemusia riešiť to, kam to dieťa dajú. Hej, že čo s ním bude, je choré, ty si chorá a že tá práca proste beží ďalej. Môžeš pracovať proste aj z postele. Že je tam fakt ako tá sloboda toho času, že ho využíváš naplno. No a tady ty setkávání potom onlineu, tak děláš primárně proto, že chceš prodat nějaký z těch produktů, nebo to děláš za jiným účelem? Protože pokud, dejme tomu, bychom chtěli prodávat ten parfém, no tak jako online si ho asi neočuchaj, že jo? Nevyzkouší si to, jako když budu chtít, já nevím, šampon, tak tam většinou ani já neřeším, jak vlastně voní, spíš řeším to, co mi tam k němu jako napsali a jaký bude mít účinek, jo? Ale u toho parfému je základ to poznat osobně. Ja pri tých výrobkoch, ako hovoríš, neriešim online predaj produktov, ako niektoré samozrejme sa produkty dajú predávať aj bez toho, aby si ho videl, proste na to odporúčania a už tam potom je ten rozhovor s tým zákazníkom, aký je ten problém, to zanalyzuješ. Ten predaj si myslím, že to je tá jednoduchšia časť, lebo však funguje aj tak veľa online obchodov, kde proste ten produkt nevidíš. Dokonca teraz riešim zariadzovanie domu a ten nábytok proste sa nedá nikde vidieť. Takže keď si kúpime skriňu, ktorú budeme mať 20 rokov a v živote sme ju nevideli a veríme v to, že to teda bude dobre. Zasa funguješ na tých recenziách, že niekto povie, že to je fajn. A ja skôr ten online stretávanie využívam na budovanie tých vzťahov, spoznávanie tých žien, spoznávanie tých ľudí, pretože vnímam, že veľa žien aj na tej materskej, alebo proste majú nejaké, poviem to, nejaké postihnutie, nejakú chorobu, že im chýba tá socializácia, chýbajú im tie kontakty a ja teda idem po tých ľuďoch, že proste toto ja chcem, aby so mňou podnikali, ale skôr mi ide o tých ľudí, aby som ich spoznala, pretože dáš mi za pravdu, že nemôžeš pracovať s každým. A je pre mňa dôležité, aby tá energia sedela, aby som toho človeka spoznala, aby prešlo na druhú stranu to, čo chcem ja a aby aj on našiel v tom, čo hľadá. Že tam proste to musí fungovať medzi nami tá chémia pracovná a vtedy to bude fajn. Takže ja to používam na spoznávanie ľudí. Kto si, čo sa zaujíma a musím povedať, že odkedy tieto online rozhovory vediem, som spoznala obrovské množstvo skvelých ľudí. Obrovské množstvo vecí som sa dozvedela, čo som proste predtým nevedela. Wow, stále ma prekvapuje aj v podnikateľských kluboch, s čím ľudia podnikajú. Si vrajím, toto? Že sme tak proste zahltení tými rôznymi reklamami, kampaňami, telkov, kde nám podsúvajú len nejakú proste mini vec, že proste zabúdame sa rozprávať. A myslím si, že to online rozprávanie nám to dokáže krásne nahradiť. Aby sme mali ten connect. A hlavne, keď si aj v tom zahraničí a nie si s tou rodinou, tak ti nič neostáva. Proste kedysi fungovala pevná linka, telefóny a teraz máš proste tie rôzne FaceTimey, kde proste fakt tou tvár to vidíš a
dajú sa tam budovať nádherné vzťahy. Ja som niektorých ľudí videla až po 2 rokoch. A nič to nemenilo na tom, že proste si zrazu si bol z toho nervózny a vnímal si to človeka potom naživo a si povieš, áno, ale ja už o ňom veľa vecí viem a on vie o mne, len sme proste nevideli sa, ako v reáli vypadáme. Takže ten networking, svým způsobem tady to poznávání lidí, není to pro tebe jenom zdroj klientů a spolupracovníků. Určite nie. Pre mňa je dôležité si vytvoriť tú ženskú komunitu. Pretože ja si myslím, že ženy sú veľmi silné v komunite a majú úžasné vlastnosti, úžasné schopnosti, to už len vidíš na tom materstve, čo tá žena dokáže, ako zasa klobúk dole na všetky matky. Ako sa aj stretávam s rôznymi úspešnými ženami, ktorí tie príbehy sú, že postavila biznis a pri 3 deťoch a ty si povieš, wow, jak je toto možné? Takže skôr tá komunita, pretože som toho názoru, že tá vízia do budúcnosti je, aby tie ženy už nemali žiadne ako keby obmedzenie, či už teda časové, či už teda finančné a boli viac ako v tom slobodné, aby fakt sa nebáli presadiť sa a ukázať, kto som, čo viem a čo ma baví. Aby to už nebolo nejaká tá korporátna škatuľka, krabička, OK, ty musíš byť takáto, nemôžeš mať červené vlasy, nesmieš mať tetovanie, nesmieš mať dôvody, kedy nemôžeš jesť, kedy chceš, máš určitú pauzu. Nemôžeš si obliekať, čo chceš, lebo to nesedí s dress codom. Nemôžeš vyzerať, ako chceš. Mám kamarátku, ktorú nezamestnali, pretože má nadváhu. Hej? Akože si povieš, že toto v dnešnej dobe, áno, toto v dnešnej dobe. Nezamestnajú ťa, pretože máš deti, máš 3 deti a kam ich dáš, keď si samoživiteľka. Ja som sa stretla s tým, ja teda deti nemám a predtým ešte, ako som podnikala, som sa hlásila do jednej práce a pán mi povedal, že či plánujem deti. Ja som povedala, že nie. A on mi povedal, že to mi neverí. Čiže toto sú faktory, s ktorými sa možno muži nestretávajú, respektíve nevedia, ale veľa žien mi dá za pravdu, že je to drsné a keď proste vidím, že čo tá žena dokáže napriek týmto podmienkam, tak dajme jej len priestor. Proste toto nie je o parfémoch a o nejakých produktoch, ale toto je o tých ľuďoch, o tom talente, ktorý sa v nich skrýva a nikdy nedostali ten priestor, to pódium na to, ukáž, čo je v tebe, tu máš na to tie nástroje a zrob si z toho ten najkrajší život. Čiže ako keby sme boli stále tlačení, len nevyčuhuj, len nerob toto, len aby si nikto nepomyslel, čo si pomyslia tvoji susedia a vlastne tým zabíjaš ten svoj potenciál. A potom príde príležitosť, kde ti povedia, čo teba baví, to rob. To bolo u mňa, kedy som už na základnej počúvala, ty si moc hlučná, prečo sa stále pýtaš? A ja som to brala ako dieťa, potom ako aj tínedžer, ako niečo zlé. A potom som vlastne prišla v dospelosti na to, že to sú moje výhody, že to je tá moja silná stránka tej osobnosti, že na tom postavím ten biznis a že na tom vlastne dokážeš tým ľuďom ukázať, keď ja, tak aj ty. No, o tom, jak školství a tohle likviduje lidi, tak o tom bychom se mohli bavit asi dlouho. Roky. Jo, přesně. A ale s tím chlapem mě teda dostala, jako co ti vlastně, on se zeptá na děti a ať už řekneš ano nebo ne, tak vlastně on už bye, jako jo, prostě, takže vlastně vůbec nechtěl mít asi rozhovory s ženskýma, protože každá, pokud jí není, já nevím, 50 a už nemůže mít děti. A to čiž nevieš. Po dětech, že jo, nebo tak. Mám kamarátku, ktorá má 50 a má deti. Toto je na tomto smutné. Je to smutné, je to drsné a vtedy vlastne si povieš, OK, čo s tým? Keď mne tak je, bude tak aj ostatným. Takže poďme s tým niečo zrobiť, poďme tie ženy ako dávať im ten priestor, nech je to akákoľvek forma. Ja si myslím, že podnikanie je skvelá vec, dôležité je si dopredu povedať, čo chcem, na čo mám kapacity, ale ten online biznis a to, keď ti tá firma dá všetko k dispozícii, kde už vlastne fakt len ty si to prebereš do svojho charakteru a si to aplikuješ tak, aby ťa to teba bavilo, aby to tí ľudia ti uvedli, aby ti to sedelo, tak je toto podľa mňa to najjednoduchšie. Je to taká tá základka podnikania. Predtým, ako ideš vyrábať nejaký produkt, riešiť marketing a vieš všetko, čo kolo toho. Jako to si myslím, že je veľmi široké. A napriek tomu sa ľudia do toho dennodenne púšťajú. Otvárajú si reštaurácie, ktorých je milión, ktoré investment je obrovský a ty nevieš, či to zarobí. Ale keď sa bavíme o online podnikaní, kde nepotrebuješ žiadny priestor, kde neplatíš zamestnancov, kde je to vlastne na začiatku taká one woman show, a ty si povieš, OK, keď to funguje mne, tak to môžem aplikovať ďalej a zároveň tým, že nám to dáva tú slobodu toho, že nechcú ísť žiť všetci do Prahy alebo do Brna, tak je to skvelé. Lenže proste sa o tom nehovorí, pretože
to je ešte tých ľudí málo. Ale ja som v tom Rakúsku pochopila, že už v tých nemeckých hovoriacich krajinách už je to bežné, lebo tí ľudia nemajú na výber. Lebo proste keď si v Švajčiarsku máš 3 mesiace matersku, a čo potom? Hej, takže tie ženy hľadajú tie cesty, tí ľudia, nechcem teda tu hovoriť o ženách, samozrejme aj muži, hľadaš tú cestu, jak sa to dá, alebo digitálni nomádi, proste sú ľudia, ktorí milujú cestovanie. A čo ich to živí? Proste živí ich tá práca, ktorú robia niekde z pláže na notebooku, nech je to čokoľvek. Po korone veľa firiem taktiež prešlo do toho online sveta, kedy už vlastne tie kancele zrušili, tiež im to došlo, že tí ľudia sú možno efektívnejší doma, ako v čom. A proste táto možnosť si myslím, že ešte není objavená, není využitý ten potenciál toho. Gabi, když nějaká žena teďka, ať už je nezaměstnaná, nebo je zaměstnaná, ale je nespokojená, jak může začít podnikat třeba v podobném oboru nebo i v tom, co děláš ty, tak aby si jako třeba neohrozila to živobytí, protože vím, že tady toto se většinou musí taky nějakou dobu rozjíždět a asi není dobrý jako všeho nechat být a naskočit do toho rovnou. Určite s tebou súhlasím. Ja sama som začínala popri zamestnaní. Ako hovoríš, je to ako každé iné podnikanie. Ja si myslím, že v tom nie je až taký rozdiel, len je to viac ako keby nehmotné, tým, že je to online. Takže určite pokiaľ tá žena chce začať, tak a ja som aj tak začínala, tak som to robila popri tom. Ja som pracovala od 8 do 8 vo svojej bežnej práci a prišla som domov, bolo 9 večer a do 12 v noci, 3 hodiny som sa venovala tomu budovaniu toho biznisu. Aby som vedela, či je to, čo chcem, aby som tam si vybudovala nejaký solidný základ, samozrejme chce to čas. Nemajme tu skreslené predstavy o tom, že zajtra nastúpiš a pozajtra si milionár. Prosím vás, to nie. Ale ako každé podnikanie chce to čas. A hlavne, keď nemáš predchádzajúce skúsenosti. Do školy chodíme na niektoré povolania 3-5 rokov, robíme ešte výšku. Čiže toto je povolanie, ktoré si myslím, že bude za krátky čas uznané ako povolanie. Takže určite sa venovať, vyhradiť si ten čas, ktorý k tomu chceš, ktorý ti to dovoluje a venovať sa tomu, študovať si tie veci. Ja vlastne dávam tým svojim partnerom všetko k dispozícii zadarmo, čiže to štúdium nikdy nekončí po škole. A potom je dôležité si stanoviť, čo s tým chcem zrobiť, s tým podnikaním. Aký je môj cieľ. Je to niečo, kde ja si chcem len prilepšiť, pretože moja práca ma baví, môžeš urobiť aj túto medzicestu. Práca ťa baví, ale ti chýba ten sebarozvoj a bolo by fajn mať 5000 korún českých, neviem, naviac. Pokrylo by mi to, moje dieťa chodí na krúžok, pokrylo by mi toto. Príklad, OK, zasa pracuješ s tým časovým investmentom, ktorý máš a investuješ to do toho. Dá sa? Alebo si potom povieš, dobre, mňa to baví, ja nechcem byť zamestnankyňa, ja chcem niečo od života viac, pretože sa v tom vidím, pretože mám rada ten sebarozvoj a pôjdeš postupne, si to budeš samozrejme zvyšovať a budeš vidieť, ty to budeš cítiť. OK, dáva mi to zmysel, ja som sama, mne to trvalo asi po roku a pol som vnímala, OK, ovládam to, rastie to a potrebujem do toho investovať viac času. Takže ja sama som si zobrala tú pôdu pod nohami, dala som výpoveď a povedala som si buď alebo. Lebo som chcela sebe dokázať, že či je to tá cesta, ktorou chcem ísť. Takže som musela do toho dať celý ten svoj časový investment, lebo to je jediné, čo to potrebuje, čas a energiu. A vtedy som videla, áno, rastie to, má to tú tendenciu. Samozrejme, učíš sa veľa tých vecí a na tom je najlepšie, že ty tam nemáš žiadne obmedzenie. Proste to nemá strop. A keď to ľuďom povieš a keď to prežiješ, keď prvýkrát na to konto prídu tie peniaze a ty si povieš, toto by som nezarobil ani v Rakúsku, tak si povieš, wow, prečo to nevie viac ľudí? A vtedy sa všetko zmení, pretože ty už vieš ako a ty tým ľuďom vieš povedať toto, sústreď sa na toto, toto nerob. Čiže ako keby si predstav pri bežnom podnikaní, keby ťa niekto sprevádzal a povedal ti, tomuto sa vyfaruj, vieš čo, toto neinvestuj. Čiže máš toho svojho mentora, ktorý ti skráti tú cestu, lebo už za teba vyšlapal. A to je skvelé. To ti v bežnom podnikaní nikto nedá. Keď ti to niekto dá, tak to bude veľmi veľa peňazí stáť. A plus tá starostlivosť od toho, čo mám robiť. Koľkokrát si v podnikaní na rast cestí, že nevieš proste vpravo, vľavo, čo mám robiť. Ako hovoríš, my podnikatelia pracujeme, ja tomu hovorím, že vždy a nikdy, 24/7, máš voľno, ale nemáš voľno. Proste riešiš rôzne veci. A tak je to aj pri tom network marketingu.
pracuješ, samozrejme pracuješ z domu, má to iné podmienky. Nepracuješ s kolegyňou, ktorú nemáš rád, pracuješ s ľuďmi, ktorých máš rád. Pracuješ na miestach, ktorých si vyberáš ty. Čiže má to takých veľa zmien, ale potom, keď sa spätne si uvedomíš, v akých podmienkach si pracoval v tom zamestnaní, tak je to wow rozdiel. Když chodíš na ty networkingy a podobně, tak tohle je to, co tam chceš těm ženám jakoby předat, nebo víš co, na networkingu dost často už jsou jiní podnikatelé, kteří dělají nějaké svoje věci, tak co ti potom ten networking jako takový dává? Pre mňa ten networking, hlavne v tej Českej republike, bolo, že ja som nevedela, aké to tu je. Ja som nevedela, aké to je na Slovensku, aké to je v Čechách a potrebovala som zistiť, čo tí ľudia vlastne hľadajú, aké sú tie potreby, aj keď podnikateľov. Pretože keď si podnikateľ, tak ja tomu to hovorím, keď máš peniaze, chceš viac peňazí, lebo vidíš v tom ten potenciál. Niekto, kto je zamestnaný a nevie si to predstaviť, tak je to možno pre neho na začiatku ťažké. Ja keď chodím na tie networkingy, tak pre mňa je veľmi zaujímavé sledovať, v čom ľudia podnikajú. Pre mňa je veľmi zaujímavé vidieť, do akých situácií alebo aké veci tí ľudia riešia. Učiť sa z chýb iných, ale zároveň tým, že nám rozširovať ten mindset, čo všetko sa dá. Pretože o veľa veciach nevieme a koľkokrát v živote si povedal, prečo som to nevedel skôr. Jo. Čiže skôr sa snažím o to tým, že nám rozširovať to, povedať, toto existuje, a je na tebe, či teraz sa na to vydáš, či možno neskôr. Možno teraz si šťastná vo svojom zamestnaní, si šťastný vo svojom zamestnaní, ale môže to byť o pol roka ináč. Sama som bola častokrát so ženami, ktoré bohužiaľ sa zmenila tá životná situácia. Ovdoveli, stali sa zlé veci, ochoreli, alebo proste vnímali už na tom svojom tele, že OK, ja mám podnikanie a to podnikanie si vyžaduje, že mám stať na nohách, mám po 40-ke, mám zdravotné problémy a nedokážem to ďalších 20 rokov. Čo budem robiť. Takže myslím si, že v tomto sa aj ako si rozširovať tie možnosti podnikateľské, pretože ty už keď vieš ako, tak môžeš podnikať v hocičom. Ten princíp je stále už dosť podobný aj k normálnemu podnikaniu. V tom tvém podnikání potom co je to hlavní? Jako? Je to ten prodej produktů? Je to to budování týmu? Je to dohromady? Je to hlavne tá zmes tých oboch vecí. Samozrejme, ten produkt si myslím, že každá firma má fajn, hlavne čo sa týka network marketingu. Oproti tým klasickým firmám, tam ide veľa do tej kvality toho produktu. Ja to tak zjednodušene hovorím, pri klasickom marketingu vždycky zaujíma ľudí ten obal, tá celebrita, ktorá to prezentuje. A pri tom network marketingu sa fakt tie peniaze investujú do toho výskumu. Vo väčšine prípadov je to veľmi kvalitný produkt, ktorý práve sa nechce dostávať do bežných obchodoch, pretože ho zahltia tie menej kvalitné produkty. Ja sa zameriavam skôr na ten tým, pretože vnímam, že tí ľudia dokážu obrovské veci. Milujem to, že vidím, ako rastú pre seba, aký majú ten seba rozvoj, ako si na začiatku možno neverili a teraz kam to dotiahli, že vedú obrovské týmy ľudí, že dávajú príležitosť vo svojej malej vesničke, že proste príde ti správa, ďakujem, vďaka tebe moje dieťa môže ísť na krúžok jazdeckých, na ktorý by som si ich nikdy nemohla dovoliť. Čiže už to nie je to o peniazoch, už dlho to nie je o peniazoch, pretože robiť veci len pre prachy je podľa mňa krátkodobé, ale je to skôr taká tá nadhodnota, tá spoločenská. A zrazu, keď si v tom kolektíve tých ľudí, ktorí rovnako zmýšľajú, kde tie rozhovory sú úplne niekde inde, tak sa cítiš ako rodina, ktorá je ale rovnaká. Vieš, všetci máme teraz Vianoce a tie stretnutia, vieme, že pri tá rodina nie je vždycky rovnaká, ale ty tam zrazu cítiš takéto vnútorné prepojenie, že sú všetci na jednej vlne a že sú pozitívni a že to pozitívne a tá energia sa násobí. Čiže ty z tých stretnutí dojde, že slniečko, že proste to z teba srší a povieš si, ak by to bola len jediná hodnota, tak za to stojí. Lebo proste konáš tú dobrú a ono sa proste ďalej posúva, to je skvelé. Ja som si to proste nikdy nevedela predstaviť. A teraz, keď to proste vnímam a tí ľudia ti o tom hovoria, si povieš, wow, toto je presne to, čo chceš robiť. A preto to chceš robiť s viac ľuďmi, lebo proste chceš, aby bol viacej ľudí šťastní, lebo keď tí ľudia sú bohatí, tak tie peniaze dávajú do svojho okolia, tak ich doprajú svojim deťom. Neznamená to, ako to pozeráme z kriminálnych filmov, že keď si bohatý, budeš nejaký zloun. Nie, budeš ešte lepším človekom. Zaplatíš si pani upratovačku, pani dáš šancu zarobiť si peniaze, pretože ich máš dosť, lebo nechceš upratovať. Zaplatíš proste za hoci čo a tá ekonomika rastie a ty rastieš a to tvoje okolie bohatne s tebou. Je fakt, že tím podnikáním jako většina lidí podporuje svým způsobem peníze
lokální nebo udržet je vlastně v České republice nebo v té své zemi, v které to jako dělají. To je jasný oproti třeba některým těm větším firmám, že? Je to bohužiaľ tak. Ja to vnímam v Českej republike veľmi pozitívne. Je to skvelé v tom, že je tu veľa malých lokálnych firiem, či už na šitie rôzneho oblečenia, pekárničky, rôzne fakt malinké podniky a je to úplne, dáš mi určite za pravdu, je to úplne iný pocit, keď ješ chleba, kde vieš, že to tam tá pani zrobila, práve sme boli na raňajkách, ako keď proste kúpiš si niekde ten chleba v obale, niekde v byle, neviem. Proste tá energia. Je to. Já taky si kupuju chleby, které jsou spíš jako ráno udělaný tady čerstvě nebo něco takového, než ty balení, který teda jako za to je to nestojí. o inom. A pritom častokrát nehrá rolu tá cena. Ale proste, že s tým produktom si chceš kupovať tú energiu toho človeka, chceš ho podporiť. A nechceš podporovať nejaké veľké korporáty, korejskú kozmetiku, kde proste tie peniaze vlastne nalievame úplne niekde inde. A prečo ich nedržíme tu? Prečo nepodporíme toho svojho malého predajcu? Nezabúdajme na to, že tak ako konáme my, konajú aj tie ľudia. Že keď sa mne nepáči, ako niekto koná, častokrát politika, uprať si pred svojim prahom. Začni sa chovať tak, ako chceš, aby sa chovali tí ľudia. A v tom podnikaní je to veľmi dôležité. Nikto nepodporí teba, keď ty nepodporíš to svoje okolie. Gabi, s kým ty vlastně většinou spolupracuješ, co za člověka se svým způsobem i hodí na něco, na takovýhle typ podnikání? Tak ja spolupracujem prevažne so ženami. Nič proti mužom. A mám väčšinu, asi 90% týmu tvoria ženy. Pracujem so ženami, ktoré nedávala by som tam obmedzenia, ani ja v hlave to obmedzenie nemám, čiže nezáleží na veku, váhe, hocičom. Skôr ženy, ktoré, ja to poviem tak, že už nechcú zostávať v tom, čo im nevyhovuje a nechcú sa len sťažovať, ale chcú preto aj niečo zrobiť. Sú proste pripravené na tú zmenu, pretože zmena bolí, ale ten život, mne to zmenilo natoľko, že keby mi to niekto povedal na začiatku, by som mu neverila. Takže za mňa, ja najradšej pracujem so ženami, ktoré to majú tak ako ja. Proste, že si povedia, OK, ja si myslím, že mám v živote naviac, ako pracovať pre niekoho a stávať ráno do práce a uspokojiť sa s tou sumou, ktorú mi dávajú a čakať do dôchodku a vtedy začať žiť. No a jakou máš další vizi k tomu, kam chceš směřovat, kam chceš jako růst, jakým způsobem chceš dál pomáhat těmto ženám? Moja vízia je vlastne vytvoriť obrovský tím medzinárodný žien, mužov, ľudí, ktorí chcú žiť nezávisle, či už finančne, či už geograficky, ktorí sa neboja ako keby preberať tú zodpovednosť za ten vlastný život, ktorí proste si povedia, OK, toto sú karty, ktoré mi život rozdal, ale ja s nimi chcem zahrať niečo lepšie a ja si myslím, že tá vízia je proste stále rastie so mnou, musím povedať. Na začiatku som mala inú víziu, ako mám teraz, pretože stále viac vnímam potom tým, že sa to realizuje, tým, že vlastne ty vidíš, že OK, tým ľuďom to funguje, tých ľudí to baví, tí ľudia podnikajú s radosťou, tí ľudia rastú, tak vlastne sa tá vízia prehlbuje a ty si povieš, OK, na začiatku bol môj plán proste poviem 10-15 ľudí, som povedala, OK, to bude fajn. A teraz to prerastlo niekoľkonásobne a ja chcem, aby to prerastalo ďalej, aby to možno, tak ako ja, sa niektorí ľudia mohli vrátiť z toho zahraničia k svojej rodine, aby nemuseli tam byť len preto, že sú to financie, ten dôvod, aby mohli vidieť, ako tí starí rodičia starnú, aby si s nimi mohli možno užiť tie posledné chvíle, aby mohli vidieť, ako ich deti rastú, aby ich mohli odprevadiť do školy, do škôlky a aby to nebolo, ja som prepásla tvoje detstvo, tak ako to napríklad bolo v mojej rodine. Čiže mojou víziou je, aby ľudia proste boli šťastní, aby mali tú možnosť, aby sa o tom presvedčili, aby to vyskúšali, aby mohli povedať, áno, funguje to. Lebo network marketing je práca budúcnosti. Po tobě bych teďka chtěl, aby si na závěr tohoto rozhovoru dala možná nějaký tip, radu těmto ženám nebo i mužům případně, co bys jim jako doporučila. Klidně to můžeš říct tady do této kamery. Okay.
Ja by som určite doporučila všetkým ženám a všetkým mužom. A pokiaľ vám to dáva zmysel, pokiaľ ten človek, pre ktorého sa rozhodnete, ktorý sa stane vašim mentorom, je tam taká ten vnútorný súlad tej energie, že si poviete, áno, ten človek má také hodnoty ako ja, chcem sa s ním nechať viesť, tak ten systém má obrovský potenciál. Určite ste už o tom niekedy počuli, volá sa to 5x5 prezentácia, ale o tom viac vám poviem, keď sa stretneme alebo keď ma skontaktujete. Čiže vybrať si človeka, s ktorým súzniem a stanoviť si cieľ, čo od toho očakávam. A potom to s tým človekom prekonzultovať, či to splňa to, čo všetko sa s tým dá dosiahnuť, aké možnosti to má, pretože tie možnosti sú neobmedzené. Takže určite si toto nacítiť, porozprávať sa o tom otvorene, aj o tých očakávaniach z jednej druhej strany. A ja sa budem tešiť, keď ma skontaktujete a budete mať tomu nejaké doplňujúce dotazy. A já se budu těšit, až se dozvím, jak si pomohla dalším lidem být samostatní a změnit si trošku život. To verím. Díky moc, že jsi přišla. A děkuji vám, že jste sledovali tento díl a uvidíme se zase u nějakého dalšího. Ďakujem za pozvanie, bolo to veľmi príjemné.